Rozmáhajúce sa experimentovanie mladých ľudí s drogami a ich zneužívanie chcú obmedziť združenie Prestige Sport Club a Gladiator s tým spolu so Strategic Security Services. Dosiahnuto chcú prostredníctvom celoslovenskej kampane Adrenalin proti drogám. V nej sa zameriavajú na posilňovanie kladného vzťahu mládeže k pohybovej aktivite. Základom sú ukážky adrenalinových športov, ktoré majú podľa výskumov pôsobiť ako prevencia proti drogám. Premiérovú kampaň odštartoval 5-členný tím 19. a 20. mája pod záštitou primátora Jozefa Božika. Tým v nej predviedol študentom Spojenej školy v Partizánskom ukážky bojových športov a špecializovaných tréningov sebaobrany v izraelskom a ruskom štýle. Ukážky koncipovali do komentovaných blokov. Sústredili sa tiež na propagáciu zdravého mentálneho a fyzického rozvoja mládeže v duchu antických filozofov. Na základe konkrétnych príkladov študentom vysvetlili problematiku sebaobrany občana. Završením kampane bola prezentácia športovej a tzv. Kombat strelby.